Takže poprosím pána prorektora Andreja Jankecha, aby dekoroval spolu so zástupcami študentskej organizácie Wooden World, ktorí organizačne zabezpečovali beh Šregom nočným zvolenom. Tak ako sme viackrát povedali, beh Šregom nočným zvolenom je súčasťou Zvolenskej bežeckej ligy, ale zároveň výťažok z tohto podujatia poputuje pre občianske združenie Svetelko nádeje. Tu vidíte aj banery. Niekde by tu mala byť aj Vanda. Teraz neviem, či ju tu niekde vidím. Áno, tu je za mňou, takže Vanda zo Svetelka nádeje. Poď sem ku mne, prosím ťa. Ja som jej dával slovo aj pred behom, takže ešte možno úplne pred vyhodnocovaním Vandy. Kto je Svetelko nádeje? Prečo pomáhame Svetelku nádeje? Prečo pomáhame, to musia povedať tí, ktorí sa tak rozhodli a my sme za to vďační. A naše občianske združenie už viac ako 20 rokov pomáha detským onkologickým pacientom, ktorí sa liečia v Banskej Bystrici. A okrem toho máme detský mobilný hospic a veľa projektov, ktoré môžeme realizovať len vďaka tomu, že nám pomáhate, lebo len spolu s vami sme silný tým. A tak ako vy hovoríte, potrebujeme na to veľké srdce a celá Zvolenská bežecká liga, ktorá nás dlhodobo podporuje. Takže všetkým, ktorí sa aj v rámci tohto behu rozhodli nás podporovať, ďakujeme a prajem vám všetkým dobrý pocit z toho, že ste podporili dobrú vec. Ďakujeme veľmi pekne, veľký potlesk to zaslúži. No a ideme dekorovať. Začíname dámami v kategórii žien do 39 rokov, to je kategória E ženy. A začneme od tretieho miesta. Ja poprosím, ako budem hovoriť mená, keby ste vyšli na stupne a potom sa naraz odekorujú pánom prorektorom Andrejom Jankechom. Takže tretie miesto v kategórii žien do 39 rokov obsadila Katarína Babiarová. Druhé miesto v tejto kategórii si vybojovala Katarína Liktorová. Takže Katka nám išla už domov, zrejme povinnosti s dieťaťom. A prvé miesto v tej kategórii žien do 39 rokov si vybojovala Nikola Benediková. Takže máme tu nie tri, ale dve najlepšie ženy. Ja by som poprosil, možno Maťo, zoberieš pre Katku cenu? Prosím ťa, tak ale poď aspoň prevzať cenu. Maťo, stal si sa druhou najlepšou ženou. Takže kategória žien do 39 rokov, tretie miesto Katarína Babiarová, druhé miesto Katarína Liktorová alias Maťo Šiber a prvé miesto Nikola Benediková. Takže ešte raz veľký potlesk pre najlepšie tri ženy v kategórii do 39 rokov. A pokračujeme ďalej kategóriou žien nad 39, respektíve nad 40 rokov. Tretie miesto si vybojovala Janka Kucejová. Na druhom mieste dobehla Janka Potančoková. A víťazkou kategórie žien nad 40 rokov, a musíme povedať, že aj absolútnou víťazkou medzi ženami, a toto miesto si vybojovala Ivetka Furáková. Takže poprosíme pána prorektora o dekorovanie plus zástupcov študentskej organizácie Wooden World. Takže ceny, medaily, Šregom nočným zvolenom a tri najlepšie ženy v kategórii žien nad 40 rokov. A musíme povedať aj Ivetka ako absolútna víťazka medzi ženami. Len pre zaujímavosť, jej čas 25 minút 47 sekúnd. Takže ďakujeme veľmi pekne dámy a pokračujeme teraz mužskými kategóriami.
Ideme na kategóriu mužov do 39 rokov, kde si tretie miesto vybojoval Ivan Kredatus. Ivo, ty tak skromne si, som myslel, že si normálne sa stratil. Druhé miesto si vybojoval Kristián Zimány. A víťazstvo v kategórii mužov do 39 rokov a zároveň absolútnym víťazom medzi mužmi toto miesto, tento úspech si odnáša môj tip, môj kamarát Matej Šíber. Takže poprosíme o dekorovanie. Ešte pre úplnosť, Matejov čas, čiže aj víťazný čas celkový tohto podujatia 22 minút 29 sekúnd. A ja to ešte zrekapitulujem. Tretie miesto Ivan Kredatus, druhé miesto Kristián Zimány, prvé miesto Matej Šíber. Ideme vyhodnocovať kategóriu mužov nad 40 rokov. Tretie miesto si vybojoval zástupca klubu AK Krupina Ľuboš Jombík. Druhé miesto v tejto kategórii si vybojoval Rastislav Skubeň. A víťazstvo v kategórii mužov nad 40 rokov si odnáša nám všeobecne veľmi dobre známy Marián Melicherčík. Takže dekorácie od pána prorektora a zástupcov študentskej organizácie. Tak ako už viackrát odznelo, na toto podujatie prispeli, respektíve sa organizačne spolupodielali mnohé ďalšie organizácie. A ja teraz ešte zrekapitulujem troch najlepších mužov v kategórii nad 40 rokov. Tretie miesto Ľuboš Jombík, druhé miesto Rastislav Skubeň, prvé miesto Marián Melicherčík. Organizátori si pripravili ešte špeciálne ocenenie, keďže sa nachádzame v priestoroch Technickej univerzity vo Zvolene, tak ideme dekorovať aj najlepšiu ženu z prostredia tejto univerzity a najlepšieho muža. Takže začneme ženou a tou bola už na stupňoch, sa stala Nikola Benediková. Ak sme dobre pozerali, pardon, aha, nech sa páči. Takže toto bola najlepšia žena z prostredia Technickej univerzity vo Zvolene, Nikola Benediková, a najlepším mužom z prostredia Technickej univerzity toto ocenenie získava Daniel Tomčík. Pre úplnosť, Danielov čas 26 minút 42 sekúnd a Nikolín čas 26 minút 13 sekúnd. Toto sú najlepší z prostredia Technickej univerzity. Ja by som vám rád, ďakujeme veľmi pekne, rád všetkým poďakoval. Sme veľmi radi, že opäť sa objavilo v kalendári podujatie Bechšregom nočným Zvolenom vďaka študentskej organizácii Wooden World. Ďalej ďakujeme Technickej univerzite, ďakujeme ďalším a ďalším spoluorganizátorom, dobrovoľníkom, všetkým, ktorí sa podielali na tomto ročníku, a veríme tomu, že tradícia bude pokračovať. Ďakujeme ešte raz, vidíme sa na ďalších podujatiach a ďalších
akciách, respektíve nás počúvajte, sledujte v rámci nášho podcastu, ktorý sme tu už viackrát spomínali, Hip Hip Hibaj, alebo sa vidíme len tak niekde v rámci tréningov. Takže ešte raz, ďakujeme veľmi pekne, ahojte, dovidenia, dobrú noc, všetko dobré.